Vyhlásené pátranie. Jedná sa o Janka Jesenského, ktorý je nezvestný potom, ako sa začala prerábka jeho rodného domu pri gymnáziu Janka Jesenského v Bánovciach nad Bebravou, kde aktuálne prebieha rozsiahle pátranie. Ahoj, možno si sa už dopočul, že sa nám stratil Janko Jesenský. Ja ho momentálne hľadám tu, v našej fyzikálnej učebni. Možno tu robí pokusy s optikou alebo skúma silu magnetov. Kto vie? Počkaj. Ty si akože naozaj myslíš, že slávny spisovateľ Janko Jesenský, ktorý akože sa vôbec nezaujímal o optiku, než tu na čítanie. On by sa skôr mohol zaujímať, čo ja viem, o ľudí. Prečo neskúsiš biologické laboratórium? Tam by si ho skôr mohol nájsť. Aj keď síce písal o ľuďoch, ale nemyslím si, že to bolo zrovna o stehennej kosti, možno ho skôr zaujímali preparáty pod mikroskopom. Ale tu ho aj tak nikde nevidím. Možno ho zaujímali skôr chemické pokusy. Hoci sú chemické pokusy v našom laboratóriu veľmi zábavné, či už je to vytváranie slonej zubnej pasty alebo riedenie roztokov, po Jankovi Jesenskom tu nie je ani stopy. Asi mu iba vyhladlo. Kde by sa tu u nás mohol občerstviť? Podľa mňa bude tu pri bufete. Môže zahnať svoj hlad hotdogom od našej pani bufetárky, ktorá očarí každého svojim úsmevom. Ja si myslím, že taký spisovateľ potrebuje aj športovať alebo sa rozvíjať v iných ohľadoch. Čo ešte ostáva? Ostáva ešte bilingválna sekcia, ale to bude skôr v multimediálnej učebni. Toto je naša multimediálna učebňa. Učíme sa tu o bezpečnosti na internete a programovaní. Uskutočňujú sa tu rôzne súťaže, olympiády, ako napríklad Ibobor. Ale Janka Jesenského by mohli zaujímať ľudia, ktorí nám tieto informácie odovzdávajú. Janka Jesenského sem vraj nevpustili. Nevybral sa ani na DOFE expedíciu a neodcestoval ani na žiaden z Erasmových projektov, do ktorých sa naša škola pravidelne zapája. Kde by ešte mohol byť? Nenachádza sa náhodou v relaxačnej zóne? Tu nie je. Ani tu nie je. Ani tu nie je. Janko Jesenský sa počas celého života zaujímal o politiku. K nám do žiackého školského parlamentu však neprišiel. Chcem vám však predstaviť zo pár akcií, ktoré my, žiacky školský parlament, organizujeme pre našich študentov. Pre mladších žiakov 8-ročného gymnázia organizujeme noc škole. Pre starších organizujeme študentský ples a pre nových žiakov z bilingválnej sekcie, 8-ročnej sekcie a 4-ročnej organizujeme adaptačnú chatu v Kašteli Patrovec. Taktiež organizujeme množstvo víziev, ako napríklad No Backpack Day alebo Halloween. Tento rok sme začali robiť Týždeň duševného zdravia v spolupráci s našou pani psychologičkou a taktiež ako škola sme zapojení do koalície Ligy duševného zdravia. Kde inde by ešte mohol byť? Čo tak knižnica? Aha, tu je.